Ahoj všetci cestovatelia. Predstavte si čarovné miesto, kde sa tyrkysové vody Jadranského mora stretávajú s historickými uličkami dýchajúcimi šarmom a minulosťou. Vitajte na Hvare, jednom z najkrajších ostrovov Chorvátska. Hvar je ako malý kúsok raja na zemi. Jeho pláže s jemným pieskom a priezračnou vodou sú ako stvorené na oddych a relax. A ak ste milovníci histórie, centrum mesta Hvar vás prenesie do minulosti vďaka svojim úchvatným pamiatkám a architektúre. Pre milovníkov prírody sú tu nekonečné levandulové polia, ktorých omamná vôňa vás bude sprevádzať na každom kroku. Hvar je tiež domovom mnohých liečivých bylín a výnimočného olivového oleja vyrábaného miestnymi farmármi. A víno? To je kapitola sama o sebe. Ak ste aktívni dovolenkári, Hvar vám ponúka množstvo možností. Od turistiky cez cyklistiku až po vodné športy, nudiť sa tu určite nebudete. A teraz to najlepšie. Na Hvare nájdete luxusné apartmány za skvelé ceny. Predstavte si plne vybavené apartmány s nádherným výhľadom na more. A keď hovorím plne vybavené, myslím naozaj všetko. Každý apartmán má vlastnú reštauráciu a 2 súkromné pláže. Samozrejmosťou sú aj bezbariérové vstupy. Zaujala vás ponuka Sport Hvar Resortu. Tento rezort vám ponúka nielen fantastické ubytovanie, ale aj možnosť kúpy jedného zo 4 posledných apartmánov. Čo tak investovať do nehnuteľnosti s garantovaným výnosom a celoročnou správou? Hvar je naozajstný raj na zemi. Čakajú na vás nádherné pláže, bohatá história, očarujúca príroda, športové vyžitie a exkluzívne apartmány za skvelé ceny. Tak čo, zbalíte si kufre a vyrazíte na Hvar. Verím, že si toto miesto zamilujete rovnako ako ja. Vidíme sa na Hvare. Vy môžete rezort vám pomôcť.